Ahojte jazierkári, vítam vás pri dnešnom videu, v ktorom si povieme 3 veci, na ktorých určite netreba pri stavbe jazierka šetriť. Jazierko vieme zhotoviť z rôznych materiálov, rôznych značiek, avšak v praxi som už videl toho veľmi veľa, nakoľko sa stavbe jazierok venujem už viac ako 15 rokov a videl som rôzne situácie a videl som aj veľa pekných jazierok, myslím pekných v tom slova zmysle, že sú pekne vyložené kameňmi, sú vysadené rastlinami, je v okolí veľa pekných stromov, je to pekne vytvarované, je to pekne spravené, avšak jazierko nie je funkčné z niekoľkých dôvodov. Napríklad voda je zelená, prípadne zákazník musí filter čistiť každé 2 dni, čo ja si napríklad osobne neviem predstaviť. Samozrejme, bavíme sa už o extrémoch, ale už aj s takým som sa stretol, že zákazník musí každé 2 dni čistiť filter, aby vlastne mal vodu v akej takej kvalite. Takže 3 základné veci, ktoré určite potrebujete mať v jazierku urobené kvalitne, sú: prvá je jazierková fólia. Určite treba zvážiť výber jazierkovej fólie, nakoľko každý typ má svoje výhody, nevýhody, či už vlastne výhodu v cene alebo v kvalite. Veľmi často vidím zhotovené jazierka, ktoré sú nejakých väčších rozmerov a sú napríklad zhotovené z 0,5 mm jazierkovej PVC fólie. Problém nastáva v tom, že po nejakých rokoch fólia začne tiecť. Prejde napríklad 5 rokov, 4, 3, 7, je to rozličné. Avšak jazierko, ktoré je napríklad zhotovené tak, že je vyložené napríklad 10-15 tonami kameňa, lebo aj také jazierko vieme robiť z takéto fólie, nakoľko tie fólie vyrábajú vo väčších plachtách, tak sa stane to, že máte pekne upravený dvor, všetko pekne na svojom mieste a začne vám pretekať jazierko. Fólia je poškodená, samozrejme pri veľkej ploche neviete zistiť, kde je dierka, takže treba tú fóliu meniť. No a vy musíte 3 dní rozoberať jazero, potom 1 deň meniť fóliu a zase ďalšie 3 dní musíte kamene nazad ukladať, aby ste mali jazierko v pôvodnom stave, čiže dnes ušetríme nejaké peniažky, pretože samozrejme EPDM fólia je oproti 0,5 mm PVC o dosť drahšia, avšak pokiaľ má životnosť 40 rokov, tak ja si myslím, že je to veľmi veľký benefit, takže určite nešetriť na fólii. Ďalej by som určite neodporúčal šetriť na zvolenej filtrácii, to znamená, že treba sa veľmi dobre rozhodnúť a premyslieť, aký typ filtra použijem, aké čerpadlo, akú UV lampu. Pretože veľakrát, ako vravím, som videl jazierka, ktoré majú nedostatočnú filtráciu a vlastne potom je zákazník iba otrokom svojho jazierka. Čiže dneska ušetrím nejaké peniaze na filtrácii, ale potom každé 3-4 dní, každý týždeň alebo v nejakých intervaloch musím stále čistiť jazierko, čistiť filter a mám s tým veľa ďalších problémov. Čiže filtrácia je dôležitá, asi by som povedal, že najdôležitejšia zo všetkého. To, či je jazierko vyložené takým kameňom, alebo či sú po okraji vysadené nejaké tvarované stromy, to už je iba estetická vec, ale na to, aby jazierko fungovalo, musí mať kvalitnú filtráciu. Tretia vec, na ktorej by som určite nešetril, je dnová vpúšť. Dnová vpúšť v podstate nie je ani nejak extra drahé zariadenie. Je to vec, ktorá sa ukladá na najhlbšie miesto jazierka, kde vlastne sa napojí potrubie, je to schované pod fóliou a pomocou novej vpústi dokážeme transportovať vodu s nečistotami do zlučovacej šachty alebo do filtrácie. Takže v jazierku nevidím žiadne čerpadlo, žiadnu hadicu, žiaden kábel. Proste dnová vpúšť je veľmi dobrý pomocník, ktorý nám pomáha ako aj pri odsávaní nečistôt z jazierka, tak aj veľmi esteticky pekne pôsobí. Takže ako som spomínal, fólia je veľmi dôležitá vec, jazierková filtrácia to je bez debaty a dnová vpúšť je nejaký benefit, ktorý určite odporúčam inštalovať, pokiaľ ešte len jazierko sa chystáte stavať, prípadne ak idete prerábať staré alebo nefunkčné jazierko. Pokiaľ napríklad už jazierko máte ho pekne naranžované, fólia drží a chcete len zmeniť filtráciu, tak samozrejme kvôli tomu nemusíte rozoberať jazero, rezať fóliu a osadať novú vpúšť, ale pokiaľ sa rozhodujete, či máte zapojiť
filtráciu gravitačne alebo výtlačne. Gravitačne znamená, že budete mať filter na úrovni vodnej hladiny, tak určite treba siahnuť po novej vpusti. Treba ju samozrejme vedieť dobre spraviť, nainštalovať, ale garantujem vám, že pokiaľ to je spravené dobre, aj v jazerách hlbokých 3 metre nie je problém s tým, aby tam ade voda pretekala alebo aby tam bol nejaký únik vody, nejaký problém. Pokiaľ to spravíte dobre, je to super. A rád by som ešte spomenul to, že ak máte už v predstave, ako by malo jazierko vyzerať, ale momentálne nedisponujete dostatočným rozpočtom, tak určite by som rozmýšľal nad takými krokmi, že treba urobiť buď už kopané alebo betonované jazierko, to už je samozrejme na inú debatu, ale pokiaľ jazierko máte vytvarované, použijte kvalitnú fóliu, či už zváranú 1,5 mm PVC fóliu, alebo v plachte EPDM fóliu hrúbky 1,02 mm. Následne jazierko môžete osadiť zo pár kameňmi po obvode, aby ste to zaťažili, zapojiť filtráciu, a to je určite vec, ktorú potrebujete mať ako prvé. To, že tam budete mať dneska nejaký tvarovaný stromček za 500 €, ukáže to pekne, ale podľa mňa ten stromček ešte rok, dva počká, pokiaľ vám nevadí stavať jazierko niekoľko rokov, ale investície si chcete rozložiť, tak v tom prípade kvalitná fólia, filter a to, či budete mať v jazierku kamene na ďalší rok, alebo to budete mať o 3 roky, je to absolútne jedno. Samozrejme, folii to až tak úplne neprospieva, pretože bolo by dobre, keby bola zamaskovaná, ale ak chcete, aby jazierko bolo funkčné, tak čo sa týka kvality vody, aby ste tam napríklad už mohli chovať nejaké ryby, tak určite radšej zainvestujte do filtrácie, došporte a následne si dokončíte ostatné práce, ostatné veci dokúpte, ktoré nie sú až tak nevyhnutné pre funkčnosť jazierka. Ak sa vám moje video páčilo, tak som veľmi rád. Môžete mi dať like, prípadne kliknite na odber, aby ste mohli sledovať ďalšie moje videá. Prajem vám pekný deň, majte sa.